Zdravím vás, milí priatelia, u špeciálnej 79. cigarovej recenzie, po ktorej už budú nasledovať vaše voľby, iba Maduro výzvy. A 79. je pre mňa špeciálna. A ak by ste čakali, že som si vybral nejakú cigárku zo svojich osvedčených značiek, overených a len nejaký iný formát a išiel takzvané na istotu, tak vedzte, že nie, že ja som odvážny bandita a vybral som si cigáru z krajiny, ktorá doteraz pre mňa bola skôr spájana s pestovaním Chile, lebo od nich mám nejaké peruánske odrody. Mal som, budem mať a teď. Čiže dneska sa pozrieme do Peru, čo by ste asi veľmi pri cigárach netipovali. A pre mňa to bude jedna veľká neznáma. Takže mi držte palce, nech to na tú 79-ku vypáli dobre. Ideme sa mrknúť na tabuľku. Takže v 79-ke tu máme Bandolero Osados. Možno som si skôr mal vybrať Sagaces, ale nevadí. Formát Petit Corona, aj keď ja by som to označil skôr za klasický Short Corona. Petit je zvykne byť aj tenšia, ale to tom označovanie je to jedno. Dĺžka 124 mm, nameral som 123, to nemá význam prepisovať. Priemer 17, prstienok 42. Náplň viazací krycí list Peru. No. Sila cigary, tiež som musel hľadať kdekade, až som dopatral, že medium to full, tak štvorečka, uvidíme. Druh cigary, pravdepodobne long filler, to tiež je také na pováženie. Výroba ručná, to sa zhodujú viaceré stránky. Kupoval som to v českom e-shope za 4,51 €. Tohto mesiaca, čiže táto cigarka sa v humidore, ale že vôbec neohriala. No vôbec, tak bola v humidore, ale veľmi kratučko. Takže uvidíme, ako bude chutiť. A mám ešte jednu, ktorá si tam v prípade potreby postojí dlhšie. Ak bude dobrá, objednám ďalšie. Ale z takýchto neznámych značiek a ešte takých exotických beriem 2, maximálne 3 kusy, záleží od ceny. Na skúšku. Potom sa uvidí. Cigar aficionado som ani nehľadal. CR1, CR2 čas fajčenia si doplním po dofajčení. Tak poďme sa pozrieť na toho banditu. Odvážneho. Takže ja som dneska spravil taký odvážny krok. Vybral som cigaru, ktorá nie je odstáta v humidore. Je z krajiny nie veľmi cigarovej. A uvidím, či to bude dobrá voľba, alebo to bude blud. Takže Tabacos Bandolero Selección Especial 42. No, tu by som 40 trebalo prepísať. Dobre, čiže tu je nejaký ornament. No a tak to vyzerá cigara. Že čiapočky tu sú dve, pokiaľ sa nemýlim. No a nejaké výrazné švy alebo žilkovanie tu nie sú. Ten krycí list je taký zvláštny. Aj čo sa týka štruktúry, aj čo sa týka farby. No, dobre. Uvidíme. Tak, poďme na to. Takže ako väčšinou, skúsime to najprv cigar pančom. Robíme si dierku, vyskúšame poťah a uvidíme, čo to spraví. Bandolero. Tak toto asi nie. Toto asi nie. Á,
chalani. Je to, no to mi to tu tak nebude vidieť, ale je to narvané. No, uvidíme. Či nebudú dokonca nutné nejaké opravné prostriedky. Dúfam, že nie. Lebo ako fakt som si mohol na 79 vybrať niečo, kde by som mal 100% istotu, že to bude dobrá cigárka a nie niečo, kde nemám absolútne šajnu, čo to bude zač. Ten poťah je neskutočne tuhý, aj keď som to cvakol katrom. No uvidím. Spustíme stopky. Spustiť. Čas nám beží. A peruánska cigára horí. Dobre, tak uvidím. Skúsim ešte raz potiahnuť. Drevitosť, zemitosť zatiaľ. Ale dosť tuhý je ten poťah na mňa, tak uvidím, či to budem nejako riešiť alebo nie. Zatiaľ sa majte, uvidíme sa v prvej tretinke. Zdravím vás, priatelia. Nie sme ešte v prvej tretinke, ale popravde už ma to trošku prestáva baviť. Ten poťah je neskutočne tuhý. Ja nemám rád taký tuhý poťah. Ono sa to dá fajčiť a možno niekomu práve takýto tuhý poťah vyhovuje, ale mne teda nie. Čiže si opäť ukážeme raz také náučné okienko. To som myslím už asi dvakrát, trikrát robil vo videu. Čo spraviť v takejto situácii. Takže vám ukážem, ako to funguje teraz s produkciou dýmu a samotným poťahom. Nie, toto ma nebaví. Toto by bolo trápenie a naťahovanie času. A na to tu máme jedno špeciálne kusáno, ktoré je tak stranou. A v ňom je za 29,99 Perfect Draw alebo za pár centov v železiarstve 4K vrtáčik a ideme. Čiže ako sme si už párkrát ukazovali, takto, nie takto, nie takto, nie takto, nie takto, presne v jednej rovine, aby sme išli stredom, aby sme sa nedostali skrz krycí list, lebo to by bol veľký, veľký, veľký problém. Tu sa mi zdá, že tá cigara je tak, ale tak narvaná. Stále párkrát zatočíme, vyťahneme tabak. Je na to taký špeciálny nástroj, dá sa to kúpiť. Volá sa to Perfect Draw, je to trošku ináč riešené ako klasický vrták, ale slúži presne na to trošku prebiť tú cigaru. Zvykne byť a tým pádom mi to aj trošku svedčí na ten long filler, že ako sú tie tabakové listy a keď to ten balíč trošku pretočí, tak potom tam je veľký problém s tým, že sa nedostanete k tomu, aby bol ten poťah voľnejší, respektíve ako nemusí byť nejaký hypervoľný, ale no, uvidíme takto zatiaľ, či to urobí niečo. Mm.
je to lepšie, ale nie je to ešte. Tak dneska 79, no luxus. Odchlipuje sa nám krycí list. Tu bol prstienok a ten sa nám... Či prstienok, čiapočka, tá sa roztrhla a tým pádom ide krycí list. Jak som to teraz tu stláčal. Výborne, čiže všetko, všetko mi hraje do karát. 79 bude tak vysoko hodnotená cigara, že až. Ale tak toto môže byť iba problém konkrétne tejto cigary. Takže to neberme ako nejakú brnú mincu, ale ono to už mnohé napovedá. No. Keďže tu nemám ani pomádu, ani propylen glykol, ani nič, tak to len takto fakt nahulváta. Trošku naslením a prilepím naspäť. No a som zvedavý. Ale napriek tomu, pozrite, popol manévrujem tu s tým, vrtám do toho a popol drží a je krásne taký bielo-šedý, horenie rovnomerné, čiže aj nejaké plusové body sa tu zbierajú. Dobre, dal som si trošku tabačiku. Takže si dáte aj šňupací tabak, respektíve jaký dýchací. Horkosť v nose. To sa mi nepáči. No dobre, tento prvý vstup je mega dlhý aj s tým vlastne vysvetľovaním, ako takú cigarku ešte zachrániť, keď ten poťah fakt, že vás nebaví, že je to strašidelné, tak hovorím, buď na internete, originál to udelátko, Perfect Draw sa to volá, stojí to $30, alebo za pár centov vrtáčik. Štyročku, priemer, to stačí a ide na svoje miesto. Už sa párkrát zišiel. Dobre, tak idem si teraz konečne tú cigaru trošku lepšie vychutnávať, lebo to poťahovanie bolo trápenie. Takže sme na 15 minútach aj s tým opravovaním, no uvidíme, čo to nakoniec bude. Prihlásim sa v polovičke. No, s tým vychutnávaním to až také ružové nebude. 79 je asi by bolo rozumnejšie si fakt vybrať z tých osvedčených značiek. Čím sme bližšie k polovičke, tým tá chuť sa mení k horšiemu a tak podivne je taká nahorklá, horkastá a to mi veľmi, veľmi nereže. Ináč dve základné chute v tej prvej tretine boli zemitosť a jemný náznak drevitosti. A to je asi tak všetko. Ten tabak nie je nejaký extrémne kvalitný, že by ste z toho mali neviem aký pôžitok. Horenie je pekné, rovnomerné. To žiadne dopaľovanie sa nekonalo. Popol držal pekne, ja som ho otrel pre istotu, už keby nám aj padol v dnešnej recenzii, tak to by teda bolo toho viac než dosť. Ten krycí list mám asi nejakú špeciálnu slinu, teda zlepkavú drží, takže toto sa podarilo opraviť takto nahulváta, ale tá chuť cigary, no... Ako dobre, kúpil som iba dve, tak jedna si tam postojí zo pár mesiacov a uvidíme. Rozhodne to nie je taký humus, ako bola
Casa de Alegria Suave Torpeditos. Myslím, že tak sa volala tá cigárka. Tu som ani nedofajčil, pokiaľ si dobre pamätám. A potom si dala po pár mesiacoch reparát a ani ten nedopadol dobre. Toto nie je taký hnus, aby si to vyslúžilo potom reparát. To reparát si vyslúži, ale mimo recenzie. Nebudem o tom natáčať špeciálny diel. Jedna vec, čo ma tam mrzí, je tá taká nahorklá, taká ako keby pachuť, taká, neviem, napríklad retrohaling, čo je, keď je výborná cigara, tak ten retrohaling, ten výdych nosom, časti dymu nosom, vám ešte zvýrazní a zlepší tú chuť a ucítite tam aj iné chute. Ale u tejto cigary, ten retrohaling, nehovorím, že by bol vyslovene odporný alebo nejaký hnusný, ale nie, cítite tam takú zvláštnu nahorklú chuť. Takže tak, čo sa týka chute, zemitosť, drevitosť a taká horkosť, taká podivná, možno pivári to ocenia, ale ja nie. Dobre, vrátime sa už niekde ku konci, uvidím. Čo a ako. No, takže vrtáčik pomohol tomu poťahu a horeniu. Dymu je dostatok. Sme vlastne už poslednej tretinke, veľmi nebezpečne blízko prstienku, takže ho dáme dole. Bandolero, bandolero. Bandolero osados. Čo povedať k peruánskej cigárke? Otriem popol. Dneska nám nepadne. Horenie rovnomerné. Popol sa drží pekne. Krásna farba. Zabudnem na tie problémy s poťahom, ktoré vyriešil vrtáčik, tak aj produkcia dymu je slušná, ale chuťovo nič extra. Od tej polky sa to len horší a horší. Stále tam cítim takú ako keby až chemickú horkosť a takú pachuť, ktorá mi absolútne k takému prírodnému produktu, ako je čistý tabak, nepasuje. Proste. Tá cigara, no, nebola to najšťastnejšia voľba na 79. Mohol som radšej prekročiť cenový limit a dať si niečo poriadne, ale čo už. Retrohaling už radšej asi ani neskúsim. Možno ešte jeden. Usadím sa pohodlne k tomuto banditovi. A ešte jednu vec pred záverom vás chcem poprosiť. Dneska je sobota. Budúcu sobotu už vyjde 80-ka cigarová recenzia z vašich výberov. Ale dovtedy máme ešte utorok. A utorok, vyšlo to tak krásne, na 10. december, sa pokúsim sprevádzkovať live stream, živý stream na YouTube. Takže vás všetkých srdečne pozývam, ak budete mať čas v utorok o 10. večer a ak mne sa to podarí sprevádzkovať, lebo cez operu to nejde, musel som stiahovať Chrome a treba tam toho nastavovať hromadu a neviem čo. Dúfam, že sa mi to podarí.
Ja už sem do pivnice v útorok prídem možno o nejakej 9 a budem sa s tým hrať, lebo poprvé nemám tu dobrý Wi-Fi signál, čiže neviem, či nebudem musieť na mobile vytvárať hotspot a tak sa pripájať z notebooku na mobil. Na tom staričkom notebooku tam tá kamerka asi veľký zázrak nespraví, čiže uvidíme, čo to bude, či to nebude opäť nejaké fiasko ako s touto 79. cigárkou v poradí, pretože Bandolero Osados, no je to odvážny bandita, ale chuťovo nič extra. Takže pre začiatočníkov rozhodne nie. Toto by nemala byť jedna z vašich prvých cigár. Aj keď to človeka láka, aj mňa to zlákalo. Peru, vyskúšame. Nie. Peru nepatrí medzi cigarové krajiny. A po tejto skúsenosti asi aj tuším prečo. Lebo tá cigara za veľa nestojí. Horkosť, taká chemická horkosť a jemne už štípe špička jazyka. Čiže nie. Takže začiatočníci, vyhnite sa jej oblúkom. Tí skúsenejší, ktorí predsa len neodoláte tej možnosti vyskúšať si takú pomerne raritnú cigárku v našich končinách, aspoň z takej krajiny, ktorá sa veľmi nevyznačuje cigarami, tak si objednajte jeden, maximálne dve cigarky a vyskúšajte. Ale obávam sa, že budete sklamaní a asi najprv zabehnite do železiarstva. Ale uvidím, možno tá druhá o pár mesiacov bude lepšia. No. Ale tak hodnotím tú, ktorú fajčím, a toto je pomerne bieda. Chuťovo nič moc, by som povedal, taký podpriemer, takže do 79-ky som si teda mohol zvoliť aj lepšie. No ale nevadí, všetko zlé je na niečo dobré, takže vyskúšali sme si takúto raritku, myslím, že peruánsku cigáru tak skoro mať nebudeme, ak vôbec ešte niekedy nejakú. Aj keď majú tam ešte trošku väčší formát a som rád, že som ho nekúpil. Bandolero Savages, bandita Bystrý, myslím. Tento Osados je odvážny, ale chuťovo nič. A teraz ku konci už aj cítim tú silu cigary, už to trošilinku so mnou máva. Tá štyročka. Ale počas fajčenia to nebolo nejak výrazné, teraz ku konci, ale aj tá chuť je už no zlá jednoduchým vyjadrením. A tu sa nám už odchlipuje krycí list. Vlastne celé toto sa nám tu už... Aha, ako pekne sa nám tá cigárka rozbaľuje. No. Skúsime taký poťah len s tým viazacím. Dobre. No. Zastaviť. 55 minút, čiže taká 50 minútovka, lebo minimálne tých 5 minút som sa tam babral s tým, aby som dosiahol jakž tak špoťah. No, dobre, týmto uzatváram také moje recenzie, takže tešte sa na sobotu, kde nastúpia vaše voľby. A poprosím vás, ak si nájdete v útorok večer o 10. čas a ak vám tam vyskočí, že live stream beží, tak môžete sa pripojiť, nejaké otázočky, nejaký pokec nezáväzný, niečo popijeme,
Veľa nie, lebo v stredu ráno idem k zubárke a to by nebolo príliš vhodné. A ak ja som pijan, tak rozhodne to veľká dávka nebude, ale dáme si v útorok bumbu. Takže kto budete mať čas a chuť, nachystajte si nejakú cigárku, nejaký dobrý rumík alebo už čokoľvek a v útorok sa vidíme u živého streamu. Dúfam, držte palce a potom od soboty ideme 10 recenzií vašich. Takže napriek tomu, že dnešná cigara dopadla tak, ako dopadla, želám vám všetko dobré, užívajte si život, dajte si občas dobrú cigaru a bandoléru Osados sa asi vyhnite. Napriek tomu vám želám krásny večer a dovidenia v utorok pri živom streame.